Takže čaute chalani, dneska ideme do obchodu. Takže držíme. Ideme. Takže tuto hajgalbe. Takže na chvíľku prestaneme a zvem sa. Kúpili sme nanúk a ideme to kúpiť, zaplatiť. Takže máme to kúpené a ideme domov to zaniesť. Takže ideme. Kúpil som na cez 10 nanúka. Ideme. A keď toto video niekto vidíte, tak tuto je like a odber. Tuto je odber a daj ho, prosím. Veľmi mi to pomôže. A ešte tomu na event chceme dať 40 odberateľov. Keď to dáme, tak natočím aj event, ale aj niečo. Tak daj like a odber. Máme na to už 2 dní. Takže dávajte, rýchlo. Jakovi. Tak, čau. Takže čaute chalani, dneska ideme do obchodu. Takže držíme. Ideme. Takže tuto hajgalbe. Takže na chvíľku prestaneme a zvem sa. Kúpili sme nanúk a ideme to kúpiť, zaplatiť. Takže máme to kúpené a ideme domov to zaniesť. Takže ideme. Kúpil som na cez 10 nanúka. Ideme. A keď toto video niekto vidíte, tak tuto je like a odber. Tuto je odber a daj ho, prosím. Veľmi mi to pomôže. A ešte tomu na event chceme dať 40 odberateľov. Keď to dáme, tak natočím aj event. The neon skies, man, we're feeling fly. Dávajte, rýchlo. Jakovi. Tak, čau.